O základných princípoch asertivity sme si povedali v našom predchádzajúcom videu, kde sme rozprávali o tom, čo to vlastne asertivita je a aké sú jej dva základné princípy. Pokiaľ ale hľadáme nejaké riešenia, tak väčšinou sa snažíme dopátrať nejakých konkrétnych postupov, tipov alebo trikov. No a aj o tom bude dnešné video, pretože sa budeme baviť o troch konkrétnych technikách asertivity, ktoré môžete použiť v komplikovaných alebo stresujúcich komunikačných situáciách. Vítajte na videokanále Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde vám už od roku 2008 prinášam témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel rád porozprávať o troch konkrétnych asertívnych technikách. Áno, možno sa to zdá čudné, ale asertivita je skutočne princípom alebo prístupom, ktorý nám umožňuje používať veľmi konkrétne a špecificky definované postupy, ktoré nám práve pomáhajú zvládať náročné, konfliktné alebo stresové komunikačné situácie. No a dneska sa budeme baviť o troch konkrétnych technikách. V prvom rade to bude veľmi známa a veľmi populárna technika pokazenej gramoplatne. V druhom rade a na druhom mieste sa pobavíme otvorene o technike otvorených dverí a na treťom mieste sa nám ocitla technika negatívneho dotazovania. Verím, že tieto techniky, pokiaľ ich použijete v konfliktných komunikačných situáciách, vám v mnohých prípadoch, tak povediac, zachránia zadok. Poďme sa teda pozrieť na tieto tri konkrétne asertívne techniky. Technika pokazenej gramoplatne je technika, ktorá pravdepodobne zo všetkých asertívnych techník je považovaná alebo je vnímaná ako taká najznámejšia. Čo to tak asi môže byť pokazená gramoplatňa a v akých situáciách je vhodné práve túto techniku použiť? Táto technika je naozaj veľmi, veľmi silným nástrojom. Je to skutočne veľmi mocný postup, mocný prístup, ktorým naozaj viete zdolať aj veľmi agresívneho, veľmi nepríjemného alebo veľmi odmietavého vášho komunikačného partnera. Čo je ale veľmi dôležité uvedomiť si práve pri tejto technike pokazenej gramoplatne je, že aby ste ju mohli alebo mali použiť, potrebujete naozaj byť 100% presvedčený, že právo je na vašej strane. Veľmi často sa práve táto technika používa v situáciách, kedy napríklad idete reklamovať nejaký tovar alebo nejaký výrobok a ste 100% presvedčení, že chyba skutočne nenastala na vašej strane, že problém je v danom výrobku, v jeho výrobnom postupe a tak ďalej. To znamená, že skutočne máte nárok na to, čo požadujete, teda na výmenu tovaru, vrátenie peňazí a tak ďalej. Skrátka, dobre, reklamácia. Naozaj proti tejto technike je veľmi ťažké sa brániť. A teraz, z čoho vlastne táto technika pozostáva? Je to pomerne jednoduché. Skúsme si to ilustrovať na takomto príklade, kedy idete reklamovať do nejakej predajne, napríklad obu. Donesiete svoj tovar, ktorý ste si zakúpili povedzme pred týždňom alebo pred dvoma a ukázalo sa, že tam nejaká výrobná vada, ktorá sa preukázala tým, že skrátka, dobre, tie topánky sa už nedajú nosiť. Prinesiete tovar do predajne, dobrý deň, mám tu topánky, ktoré som si tu kúpil pred dvoma týždňami, bohužiaľ sa mi rozpadli, prosím, reklamujte mi ich. To je inak prirodzene taká tá normálna, asertívna reakcia, kedy vy sa dožadujete niečoho, čo vám má tá druhá strana nejakým spôsobom naplniť. No a teraz vlastne môže nastať taká tá klasická scénka, ktorú sme možno zažili v socialistických predajniach, kedy máme predavača, ktorý namiesto toho, aby to bez slova zobral, vypísal reklamačný protokol a povedal, akým spôsobom tá reklamácia bude prebiehať, tak nastane takéto litánie. A to by každý mohol povedať o týchto pánkach, ak dovie, čo ste s nimi robili, a to není možné, aby ste skrátka, dobre, v týchto topánkach chodili, aby sa takto pokazili. Výhovorky, výhovorky, výhovorky. Ako môžete reagovať? Môžete reagovať technikou pokazenej
gramoplatne. To znamená, že budete opakovať svoju požiadavku ad absurdum. Môžete to vyjadriť napríklad takýmto spôsobom. Áno, rozumiem, tu sú to pánky, ktoré som prišiel vymeniť, prosím, zoberte mi ich naspäť, vyreklamujte mi ich. Alebo áno, rozumiem, chápem vás, tieto topánky poprosím vymeniť. Áno, rozumiem, chápem vás, tieto topánky poprosím vymeniť. Áno, rozumiem, môže to tak vyzerať, poprosím vás, tieto topánky som prišiel reklamovať. A opakujete dookola stále to isté. Znie to trošku ako na hlavu, keby sme boli padnutí, ale verte tomu alebo nie, že naozaj pri zopár výmenách, pri zopár interakciách druhá strana viac menej skôr alebo neskôr príde do situácie, kedy jednoducho nebude mať na výber a tieto pánky vám bude musieť zobrať. Je veľmi dôležité pri používaní tejto techniky, a to som už povedal, ale zopakujem to pre istotu, aby ste skutočne boli presvedčení, že právo je na vašej strane. Druhá vec, ktorá je nevyhnutná, aby táto technika bola úspešná, je okrem toho vášho neoblobného presvedčenia, že máte pravdu a že máte nárok, nenechať sa zapliesť akýmkoľvek vyjadrením druhej strany do vysvetľovania, obhajovania, rozdumávania, vymýšľania. Nie. Vy opakujete jednu jedinú vec. To je ten okamžik, kedy tá gramoplatňa skrátka dobre začne preskakovať na tom gramofone. Prosím, vymente mi ich. Prosím, vymente mi ich. Alebo zoberte mi ich na reklamáciu. Zoberte mi ich na reklamáciu. Zoberte mi ich na reklamáciu. Opakujete stále to isté a je veľmi pravdepodobné, skutočne po niekoľkých výmenách vám tá druhá strana povie, no tak dobre, tak ja to teda od vás zoberiem. Samozrejme, už žijeme trošku v inej dobe a väčšina predavačov chodí na podobné komunikačné školenia, kde ich práve učíme, aby skutočne asertívnym spôsobom prijali tú reklamáciu a vybavili ju k spokojnosti toho zákazníka. Niekedy sa stáva, že účastníci mojich workshopov mi položia otázku, ktorá znie nasledovne. No a čo keď sa stretnú na strane toho zákazníka a na strane toho predavača dvaja ľudia, ktorí obidvaja budú používať tú istú techniku pokazenej gramoplatne. No, tu sa môžeme na chvíľku zastaviť a povedať si, že každá medziľudská komunikácia je tak trošku ako tanec. A pokiaľ ste niekedy chodili či už do tanečnej, alebo ste tancovali s partnerom, s partnerkou, tak viete, že tanec je o tom, že sa prispôsobujete okamžitej aktuálnej nálade a pohybom vášho tanečného partnera. To znamená, že šikovný komunikátor v situácii, keď zistí, že aj druhá strana používa techniku pokazenej gramoplatne, okamžite zaradí iný rýchlostný stupeň a začne používať nejaké iné techniky alebo zmení skrátka dobre tú komunikačnú interakciu. Takže toto bola v skrátkosti technika pokazenej gramoplatne, ktorú môžete používať, ako som povedal, v situáciách, kedy ste 100% presvedčení, že máte pravdu a právo je na vašej strane. Poďme sa pozrieť na techniku číslo 2. Technika číslo 2 v tomto prípade je tzv. Technika otvorených dverí. Veľmi často používam metaforu, ktorá hovorí, čo sa stane, keď na druhej strane dverí máme nejakého agresora, ktorý sa pokúša vlúpať alebo vniknúť k nám do domu alebo do izby. Taká tá logická stratégia v tomto prípade by bola vyvíjať čo najväčší tlak z druhej strany na tie dvere, aby sa ten násilník k nám do toho bytu, do tých dverí nedostal. Ale predstavte si inú náležitosť. Predstavte si, že druhá strana v takom tom amoku, v tom záchvate zúrivosti sa rozhodne, že aby tie dvere vyrazila, tak sa rozbehne, aby ten jej úder mal nejakú silu. No a v tom okamžiku, ako protivník naráža alebo by prešiel alebo narazil do dverí, tak vy urobíte čo? Otvoríte dvere. No a čo sa stane? Ten násilník cez tie zárubne jednoducho preletí. Trošku sa to podobá technike bojového športu Aikida, kedy vlastne využívate energiu protivníka, energiu supera, aby ste ho zdolali a aj napriek tomu, že napríklad nie ste váhovo zdatnejší alebo pohybovo zdatnejší,
tak aj s relatívne malou silou viete toho protivníka v podstate celkom dobre spacifikovať. To znamená, akým spôsobom to dá uplatniť v komunikačných situáciách. Toto je technika, ktorá vlastne sa dá aplikovať v situáciách, kedy na vás niekto útočí. Slovne, samozrejme. Keby to bolo fyzicky, tak to sme v nejakom inom videokurze. Ale pokiaľ na vás niekto útočí napríklad nejakou výčitkou, nejakou kritikou, alebo možno nejakým skrytým sarkazmom, nejakou iróniou, skrátka dobre, je tam vnímať nejakú slovnú agresiu, vy namiesto toho, aby ste išli do obrany a oponovali, vytvárali nejaký boj, vytvárali nejaký protitlak, to znamená oponovali, argumentovali, a to nie je pravda, a to nie je tak, a to si vymýšľaš a tak ďalej, tak zvolíte úplne opačný princíp. Poviete, je to možné. Ty si ale taký neskutočný lenivec. Áno, občas som lenivý. Na teba sa nedá spoľahnúť. Áno, občas sa na mňa nedá spoľahnúť. To je s tebou hrozné, ty si taký nedochvíľný. Áno, máš pravdu, občas som nedochvíľný. Vnímate ten rozdiel? Nie som, a to není pravda, vymýšľaš si, versus je to možné, že občas som nedochvíľný. Alebo je to možné, že to takto vnímaš. Skrátka dobre, technika otvorených dverí znamená, že príjmete to, čo je len trošičku možné prijať. To znamená, že nejdete do nejakého obhajovania, ale, a to je veľmi dôležité, tu na veľmi tak ani nejde o to, či má niekto pravdu, alebo nemá pravdu. V konfliktoch je to o tom, aby sme konflikty, a preto sa asertivita používa práve v konfliktných interakciách, aby sme ten konflikt čo najviac tzv. Deeskalovali. A toto je práve jeden z veľmi účinných, veľmi efektívnych spôsobov, ako môžeme práve tú konfliktnú situáciu, tú konfliktnú komunikáciu deeskalovať tým, že skrátka dobre akceptujeme, príjmeme to, čo je len trošku možné akceptovať alebo prijať. No a poďme sa pozrieť na techniku číslo 3, to je technika tzv. Negatívneho dotazovania. Je to vlastne princíp, kedy nášmu komunikačnému súperovi alebo protivníkovi, tak povediac, zoberieme vietor z plachiet. Čo to znamená? Opäť je to situácia, alebo je to technika, ktorú viete využiť práve v okamžikoch, kedy vám niekto niečo vyčíta, kritizuje vás a v podstate je jedno, či je to oprávnené alebo neoprávnené. Čo môžete použiť? Niekto vás napríklad kritizuje, ty si ale nedochvíľný, na teba sa nedá spoľahnúť. A môžeme teraz skombinovať niekoľko techník. Môžeme použiť techniku otvorených dverí. Áno, je to možné, občas som nedochvíľný. A použijeme techniku negatívneho dotazovania. Je ešte niečo, čo ti na mne prekáža? Alebo je ešte niečo, o čom si myslíš, v čom by som sa mohol zlepšiť? To znamená, že vlastne predpokladáme, že tá kritika asi nebude len osamotená, ale že to bude súbor alebo komplex niekoľkých výčitiek, kritík, ktoré nemusia so sebou alebo medzi sebou tematicky súvisieť. To znamená, že kedykoľvek nám niekto niečo vyčíta, tak je dobre opýtať sa, áno, rozumiem tomu, je ešte niečo, čo by si mi vytkol, alebo chápem to, máš ešte niečo na srdci, čo by si mi chcel povedať. A teraz pozor, je veľmi dôležité, aby sa vám v tých vašich vyjadreniach neprepašovala do toho nejaká irónia alebo nejaký sarkazmus, ktorý potom celú tú ideu tej asertívnej komunikácie potopí. Takže na to si treba dávať naozaj velikánsky pozor a to nás taktiež privádza k tomu, že aby ste skutočne boli v komunikácii asertívni, je veľmi dôležité, aby ste sa naučili pracovať s vlastnými emóciami, aby ste boli v pohode, aby ste boli aspoň trošku nad vecou a aby ste sa nenechali zatiahnuť do konfliktnej komunikácie. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nechajte mu like, prihláste sa na odber ďalších videí a ja verím, že sa opätovne stretneme pri nejakom ďalšom zaujímavom videu. Zatiaľ sa majte krásne.